guys, dneska vás vítam u nového dielu s názvom Minecraft Days. Každý deň budeme jeden deň v Minecrafte prežívať. Bude to viacdielne video, takže bude to mať viac častí a proste tak. Môj kamarát to spojil, takže na jeho počkáme. A akurát tam sme sa spawnuli vedľa vesničky, takže nice. Dobre, tak ja idem do tej vesničky. A on príde za mnou, takže v pohode. A ináč sú tu nové, sú tu nové modpacky. Takže máme tu prasata, ktoré nehitujem, lebo sa bojím, že za mňa nautočia. Aj tu sú. Dobre. Takže tak. A ideme do tej vesničky. Sú tu fest veľa nových zvierat. Aj nových vecí tu mám. Som si stiahol taký modpack. A sú tu aj škrečky, ako pozerám. Takže fajne. Oddelím ich radšej. Tak. Nice. A tu sú tie prasatá, ako som vravel. Dobre, idem do tej vesničky, niečo pohľadať a uvidíme. Hneď veľký dom. Tu sa asi s kamarátom ubydlíme. Lebo je to tento domček je jeden z tých najväčších v týchto tu dedinách. Takže uvidíme. Ešte podľa toho, ako sa nám bude chcieť a kde. Áno, tu je ešte kachna. Pekná, ne? No, takže, a tu proste budeme. Každý jeden diel bude jeden deň prežívania v tomto videu. Takže napríklad, ideme sa vyspať, ukončíme video, natočíme a znova to začne. Takže tak to bude fungovať. Lebo kebyže chceme tých 10 dní, tak to bude dosť dlho trvať. Ďalší domček. Som divno nechcel, ale aj tento je celkom fajn. Takže tak. Tu sa neprepchám. Musím ísť znova dole. Ale keď som si všimol, v tých najväčších nie sú čestky. A sú to aj žraloci, aj hady. Áno, presne tu. Tu je had, ktorého ani nechcem radšej hitovať, lebo poutočím. Takže radšej nie. Ale chcel by som vám ukázať, kde sú také vidry, alebo ja neviem, jak to je, ale no, radšej ani nie, keďže tu je taká catfish, takže aj piráne tu sú, takže uvidíme. A počkáme na kamaráta, alebo neviem, kde je. A sa mi nehlási, takže uvidíme. A tu je práve rodinka malých prasiatok. To je ich prasat, ktoré nechcem radšej ani hitovať, lebo sa bojím, že po mne pôjdu. Tak. A akurát sa napojil. Dobrý deň. Kovadla. Ani som si ju nevšimol. Idem. Prosím, dia. Nie sú tu dia. Nevadí, máme trošku unlucky svet, ale tak čo už. Zoberiem si všetko toto a zoberiem si aj chleba. Rovno si to asi na seba nasadím. Mycinka. To je pekné. Takže tak. Áno, presne tak. Už je tu. A jeho kanál vám dám do popisku. Dobrý deň. Hello guys. Tu je mola, či jak sa to volá. Taký veľký ten. Neviem, čo to je za zviera. Ale po anglicky to je MOOSE. Takže tak. Dobre, vidím, je to ďalší, alebo to je... To je jeleň. Oni sú veľmi plaché, ale aj veľmi nebezpečné, ale sú aj vzácne. A hlavne bielí. Takže, ste to počuli? Tak neviem, uvidíte na videu. Dobre. Tak tento deň extra nechcem až tak naťahovať. Vydržíme ten jeden deň. Tento deň je taký, že proste len budeme... ahoj. Preskúmavať. A proste nič také. Tu je aj husa. Ja práve pekné hejbli, takže idem si urobiť chleby.
Takže tento diel bude len taký chill, len taká keby zoznámka s našim kanálom a tak. A uvidíme, čo bude ďalej. Ale ďalší deň určite by sme už chceli niečo robiť. A možno príde aj môj druhý kamarát, len tento tu diel nemôže byť, keďže neviem, kde je. Ani mi nepíše, takže nevieme. A už mi došiel Hungerbar, takže si musím zrobiť. Hop, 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 hop. A keď musíš, áno, je to mostek. Bude sú plišaky, závesy, sedačky. Ďalší plišak, alebo neviem, čo to je. Sú to aj nové obedy. No, ako nie obedy, ale proste sa nám tu zrobí lepšiu textúru. Chodníky tu sú. Sú to aj také big pot, to je asi, jak to mám, kôš, také niečo. A tu sú upgradeovacie postele, takže tak, vozík, kúš, proste takéto veci, aj luster, za čo sa mi veľmi páči tento luster. A to je asi všetko, kresla, ešte nové jedlo, nejaký salát. A nové podlahy. Tak na 15 aj alebo tak. Také tu sú tie hlavne postele. Creeper push. Plišaky proste. Plišaky by sme chceli si získať do zbierky, keďže je ich tu veľa. Veľmi veľa. Aj také tu sú. Proste to sú akéby plišaky, ja to beriem. Len ono to je... Vy tam dáte napríklad toto jablko. Vy tam dáte a ono sa vám z toho zrobí jakýby taký plišak na položenie iba. To je všetko, takže tak. Huby, či čo to je, hej, huby. Takéto niečo, nové rastlinky. Aj paradajky tu máme. Aj kukuricu, aj šalát, aj takú papriku. Liany, dobre, tu sme boli. Tu sme ešte tak, aha, iba to tam. Neviem, čo toto je, asi nejaká, aha, ugrilovaná kukurica. Tak, tu sú toto tu, strechy, nejaké závesy, lavičky alebo stoly aj tu sú, polievatko. Ja som tu našiel aj, áno, tohto tu, trpaslíka záhradného, ale aj, jakéby také kvetinač dlhý. Ale neviem, kde som ho presne našiel. Takže to keď tak uvidíme v ďalšom videu, keď ho nájdem. Alebo skúsim ešte teraz pohľadať. Tu sú ešte áno aj ploty. Takže proste uvidíme, čo to bude. Snad niečo z toho niečo vyjde. Tu sú najviac posteli sa tu dá zrobiť. A je to aj taký asi kompas, neviem. Hej, je to Plissible kompas. Potrebujete normálny kompas a to zanete nejaký Plissible kompas. Áno. Neviem, na čo sa to používa, tá ale... ovca je ináč pekná. Plišačik. Najviac sa teším na toto tu paradajky, keď nájdem kukuricu, šalaty, papriky. Toto neviem, čo je taký grilled eggplant. A to je všetko. Napríklad tu sú aj také, také schodíky z dreva, také do, neviem, jak to teraz, také hádke. Áno, tu je strecha. Napríklad si robíte na strechu, alebo také niečo. A sú tu aj plot. Ako neviem, že či to je podobné, ešte som to nevidel. Ale tak mi to pripomína, takže uvidíme v ďalšom. A tu sú, áno, tie chodničky. Že to je super. Aj pekné toto je. To si rovno tak zrobím. Len tak na okrasu 6. No a týmto tu ukončujeme naši deň. Ideme sa vyspať. Už ma nič printovať nejde. Poď sa vyspať, bro. Už idem. Aj had tu spí, či čo to je? Had. Áno, had. Je, to je pekné. Ja sa idem napapať a ideme. Ja už spím, takže dobrú noc. Tu je jedna posteľ obsadená. Aj, nemám to. Takto mám posteľ. Tak. A týmto tu ukončujeme náš prvý diel tohto tu servera. Bude isto viac diel, budeme v tom pokračovať, je to zábava. Takže bye!